hovorím Atrakta Tatra. Áno, Atrakta Tatra. Haló, haló, Gimpel. Áno. Povedal som jasne. Vyzdobiť magistrálu, ideť. Haló, lampiony tam dajte. Áno, smreky, presadiť. Ona nám nedovolí. Nevyhovárajte sa. Haló, Atrakta Tatra. Bazén? Aký bazén? Ja aj rozumiem bazén, no tak poviem jasne, bazén, nie? A čo je s ním? Voda? Nože, ale veď voda patrí do bazéna, či nie, vážený? Prosím, je to v poriadku, hneď počkajte, mám tu hovor. Haló? Čože? Transformátor? No dobre, môže byť, ale musí byť vyrezávaný v ľudovom slohu. Áno, končím. Sú tu tí dvaja. Nech mi dajú pokoj, nemám čas. Haló, moment. Atrakta Tatra? Áno, búdky? Haló, moment, počkajte, hovorím. Aké búdky? A vtáčie búdky, objednávam 113 tisíc kusov vtáčich búdok, áno? Toľko, koľko máme stromov. To nám Tanap nedovolí. Ach, ten Tanap. Končím. Dobrý deň. Dobrý deň. My vážne tam hore na všetko nestačíme. Údržba chaty, záchranné akcie, meteorológia, prístroje. A k tomu ešte obsluhovať turistov. Potrebovali by sme jednu silu. Silu? Kuchára. Kuchára. Podľa možnosti vyučeného. No. Nie, nie, nie. Prosím? Áno. V žiadnom prípade nech nekvitnú. Nie, nemusíte. Rozkvitnú, až keď začne sezóna. Áno. No. Nie, nie. Tak vidíte. Áno. Nestačíme na všetko. Ten kuchár by nás vytrhol. Vyučený. Hej. Vy stále kuchára, kuchára!
Haló? Abrakadabra! Točíš. Čo to trepem? Haló? Pri telefóne Gimpel! To ticho by som nedal za nič na svete. Exportné ticho. Ja by som ho v konzervách vyvážal do miest. Otvoríš konzervu a uvalí ťa ticho. Božský pokoj, čo? Jedeš, obloďo! To si neslyšíš! Už ja chci pryč! Ja ťa zmačím. Dodo! Dodo, ľahňa neotravu! Dodo! Kam jete s tým kufrom, pani kuchárka? Pryč, dávam výpoveď. Hodinovo! Ale vy ste len predvčerom prišli, tetka. Ďakujem, bylo toho akorát. A čo sa vám tu nepáči? Ale všetko, takovej zapadákov, prosím vás, a taková zima. A vôbec tady není co dělat, že ja sem nezústala na těch jídelních vozech, komu sem co udělala. A potom, ja tady mám závratě, taková výška, prosím vás. Vždyť ja sem kvůli tomu nemohla ako mladá na žebřík. Na žebřík? Ja sa ani nečudujem, človeče. Jedálne vozňa, vysokohorská chata, to je ako keby si zasadil paradajku za polárny kruh. Pani Pulkrápková, to nám nemôžete urobiť. Čo nevidieť, začne sezóna, budete mať roboty až až. Oteplí sa, zvyknete si, verte mi, ale... No. Aha, už ide prvý host. Vidím vás, chlapci, bystro nalievajte, už som tu. Na zdravie. Na zdravie. Vítaj, Gamboš. Badám, neveľmi sa tešíte. Ale tešíme sa. Tešíme sa. No to je dobre. Prišiel som ako hosť. To sa jo. Dám dobre zarobiť. A dokedy sa zdržíš? Teda no. Ako hosť. No, týždeň, mesiac, čo ja viem. Podľa toho, ako budem spokojný. Teda, zo stravou a z obsluhou. No tak, obsluha. Ty, Gamboš. No. Ale teraz je všade strašne draho. Pár dní si tu zostaň. Platiť nemusíš a potom... Zostanem, dokedy budem chcieť, čo sa bojíte. Peňazí ako bankár. Na!
Dnes platím ja, aby ste vedeli, čo je kamarát. Čo je, páči sa ti, Gamboš? Pozor, chlapci, už som odvykol. Už 3 roky ma volajú Matúš. Alebo pán Sobek. Alebo pán Matúš Sobek. Nejaký Gamboš. To si tak volajte svojho psa. Pán Matúš. Sobek. Tam dolu nie sú také chrapuni ako tu. Všade sme vážia. Uctie. Všade sa mi vodilo veľmi dobre. Začínal som ako veľké zviera v Oxycontexe. Pracoval som priamo v hlavnej budove. S mojou prácou bola tá najväčšia spokojnosť. Vystriedal som rozlišné zamestnania, ale len preto, aby som dobré vymenil za lepšie. Pri divadle som začínal ako intendant priamo v hotelovi. Vedenie zoologickej záhrady mi bolo veľmi vďačné, keď som prijal systemizované miesto experta pre exotickú zver. No, vyšvihol sa, kamarát, vyšvihol. Jaj, vyšvihol sa náš Matúško, vyšvihol. Ako si sa dostal k takej robote? So zvermi sa lepšie pracuje. Neublížia ako ľudia. Prosím vás, chlapci, nechajte ma tu. Ja nemám nič, ani robotu, ani peniaze. Nič, iba vás, moji kamaráti. No moment, ako to myslíš tu? A čo tu chceš robiť? Všetko, čo mi rozkážete. Ja neviem, čo je to so mnou, ale čo zachytím, všetko zapohontiť. Prosím vás, nechajte ma. Ale... Pomôžte, chlapci. Pomôžte. Už sme komplet. Ďalšieho človeka nám nepovolia. No uznaj, no. Tak, teda, tak je to. A toto sú kamaráti, to sú kamaráti. Prepijú mi posledné peniaze. Posledné peniaze mi prepijú a teraz ma vyháňajú. Ako zver ma vyháňajú. Gamboš, nikto nevyháňa. Hej, nikto. Poď si vypiť. Odpočín si, prosím, ale pochop, ja ťa zamestnať nemôžem. No vidíš, vyháňaš ma. Ale... Môžete sa hanbiť. Ešte aj tá zver, kšelmi, aj tie majú viac citu ako vy. Tak to nehovor, Matúš. No prosím, no. Tak bude zamestnaný, ale bez pláce. Ani halier. Zabita za stravu? Zabita za stravu. Pravda, že Gamboško? Zabita za stravu? Za stravu, aj zabiť. Na zdravie! Na zdravie, pani kolegynka! Prosím si, spiatočný cestovný lístok, druhá trieda, rýchlik. Spáteční, prosím. Co? Co je? Proč nespíte? Počujte, pani moja,
Já jsem mal strašný sen. Já vám udělám kafíčko. Ne. Co pak se vám zdálo pěknýho? Pěknýho. Prosím vás, nerobte si zo mňa psínu. Tatry zmizli. Šiel som rýchlíkom do Popradu. Zrazu len kúca paca. Pozriem von oknom. A Tatry nikde. Tak počkejte, všetko po pořádku. Jakou barvu měl ten rýchlik? Ja som sa nenahyňal, lebo tam je napísané Epericolosa Sport Jersey. Prečo sa pýtate? Protože kdyby byla žlutá, tak to je väčší peňažitý obnos do týdne obdržiť. A čo nepoviete, to som nevedel. Ale pochopte, o to v tom sne nešlo. Prišli sme do Smokovca, nejaké stúpanie, Tatry nikde, sama rovina. A teraz, napravo Lomnica, zastávka, naľavo v diaľke na rovine Štrbské pleso. Pri sám Bohu, nikde ani skala, ani kvietok, ani trávička. Hotová púšť. Písek. Chcete říct, že ste zretelne videl písek? Áno, pustatina, ale kaktusy som nevidel. Tak to je výborný, protože písek znamená příjezd důstojníka. Máte v rodině nějakou vyšší šarži? Nemáme. Ne. Bože můj, to byl sen. Někde ani vtáčik, ale letáčik. A byl jste v oblečené? Čeže? Oblečený? Sace, jestli jste nebyl nahý, se vítám. No, oblečený som bol na hlave. Totiž klobúk som mal na hlave. Ináč neviem, ako som bol, či som bol oblečený. Klobo? Áno. Tak v tom prípade to je neštěstí. Áno, to je vždycky neštěstí. Kdyby ste měl čepici, nebo slamák, nebo veranici, nebo ja nevím co, tak to by v tom prípade bylo. Ale klobouk, to je neštěstí. Áno, to je vždycky neštěstí. Tady je to napsané. No, ale ticho tam, chceme spát, ja? Ticho. A tam v diálke, aj polskú colnicu som videl, a tá je presa za Tatrami. A celníky ste videl? Áno, dvoch z diálky, kde si pri Krakove. Ale to je zlý, to je moc zlý, protože celníky ve snu vidieť znamená výbuch, katastrofu, zničení niečoho vzácnýho. Nemal by si Gamboš prestať s takými somarinami? Ja som to vedel. Ja som to vedel, že keď príde, bude zlé. Čo sa ti to vlastne snívalo? Tatry zmizli, všade sa ma púšť. A tak ty takto. Nielen, že ťa tu živíme, ale tebe sa tu ešte aj snívajú takéto kraviny. Však si to len vymyslel. Bože, uchovaj, také sny sa nevymýšľajú, však som sa aj spotil. Si tu zamestnaný? Som. Zabída stravu? Zabída stravu. Tak ja ti len toľko poviem. Ja ako tvoj vedúci ti zakazujem, aby sa ti snívali také... sny. Jasné? Ale když tam ty pustili mne na hlavie klobúk, tak skutečne to bočkej. Ach tak, keď sa mi ani snívať nemôže, o čom ja chcem. Tak potom idem preč. Však vy si ešte spomeniete. Čuť máci. Vždyť vzal môj kufr. A? Kde to vy? Bravo, prvý, bravo, pravo, bravo. Tak, dobre, dobre, bravo. Vzdialenosť 25 metrov, uhol 3,05. Dobre. Môžete to zapísať. To budú farebné? Prosím? Koľko tam máte týnov, lebo ja mám so svetlom zlé skúsenosti. Prosím? Dovolíte vám spraviť jednu exportnú napamiatku. Áno? Hej! Hej, vy tam, slečný! Postavte sa pred kosodrevinu. Trošku doľava. Nie, u vás doprava. Dobre, usmievať sa. Kde sa to spúšťa? Pozrite sa. Počujte, človeče, my máme za dva dni zamerať celú dolinu. Nechajte si svoje vtipkovania a pokračujte v ceste. Čo vy vymeriavate? Osud ma k vám posiela, ja vám pomôžem, ja to tu poznám. Prosím vás, no nezdržujte nás v robote, vypadnite. No, toto je národ. Šéfinko, čo sa to tu deje? Rád vám poradím, ak potrebujete. Ja vám poviem, to bude fuška. 42 stožiarov. Vlajkosláva? Nie, sedačkový výťah. Horiaš k hotelu Hohe Tatra. Šéfinko, a nemohol by som aj ja držať takúto štanglu? Viete, ako pracovná sila. Potrebujete presa pracovné sily, nie? Nepotrebujeme. My sme tu sami odborníci. Šéfineško, ja by som len zavidal za stravu, dobre? To až potom v tom novom hoteli Hohe Tatra. Tam budú potrebovať pracovné sily. No dobre, ale tam je chata. Dlho nebude. Všetko to zbúrame. Kvôli hotelu Hohe Tatra. Hohe Tatra? Tak. Ej, pán Ciaša, no toto. Chlapci,
Tak vidíte ten úzky chodník v Kosodrevine? Ktorý? Ja ho nevidím. Tam na pravej strane je taká biela skala. Tam ako začína ten trávnatý žľab. Vidíš to? Ako tá kosovka končí? Tak doprava poza tú bielú skalu, za takých 45 minút sa dostanete pod západnú stenu. Hm? No a potom idete normálne ježkovou cestou. Vidíš to? Áno. No chlapci, pozor, v takých dvoch tretinách je asi 8-metrový výšvih, stále tam mokva. Tak na to pozor, tam to šmíka, ale poriadne. Hej, chlapci, kamaráti, Mišo, Dušan, počujte, beda nám. Prebeda. Pozrite, aha, kolíky, všade plná dolina. Sami inžinieri, architekti, pozri, sami kolík. O chvíľočku tu bude plná dolina stožiarov, čo hovorím, kolíkov. Všetko je psej materi. Čo to táraš ty? Čo? Vidíš, už sa mu zase sníva. Tatry zmizli. Všade sa má púšť, nikde ani vtáčika, ani letáčika, ty. Áno, veď počkaj, uvidíš, všetko tu zbúrajú. Aj tu vašu starú chalupu zbúrajú. O chvíľočku tu bude púšť, len hotel Hohet. Vidíš, čo som ti vravel? Čo? Kde sa tento objaví, všade len prináša smolu. No, však počkaj, uvidíš sám. Čo to ale netáraj už hlúposti. Už je to tu. Pána Becha. No, prosím. A čo tu chceš robiť? Všetko, čo sa dá. Hádam li niekto tam dole, či hore, bude mať rozum. Poďme. Kde ty, somár? Niekde, to je jedno kde. Hádam sa, ale nebudeš dívať, ako nám tu zasmradia celú dolinu, nie? Zlomte ves, chlapci. A pozor na ten žľab. Mišo, Dušan, nebojte sa, okoliky sa posadám ja, sám. Jede na to z jeho konca, my sme len projektanti, vážení. Keď mi dajú úlohu a peniaze, tak ručím za kvalitu a termíny. To ostatné už nie je moja vec. Ale... V stratenej doline stavať nemožno. Prečo nie? Stavať možno všade. No ale stratená dolina je len jedna. A prečo nie idete za investorom, ha? Že se nestíte v takovým počasí tolik spát. Proč jste nešel s nima? Čo som kamzik, aby som behal po skalách? Alebo plošice, aby som liezol po stenách? Okrem toho som veľmi zoslabnutý, bezvládny. A co vám chybí? Tu ma pichá, tu ma šticha, pečeň mi čosi žerie. Som veľmi chorý, tu nespánok pomôže. Ne, nebojte se, ja vás vylečím, ja mám na to svý. La la di ja da da, la la di. Neboj sa, Dodo, ešte si trochu pospíme. Hej, toto bol voľakedy iba sen. A dnes je to skutočnosť. Ukázali sme svetu, čo vieme. A ešte aj ukážeme. No. Ukážeme, Bohu prisám. Dávam jednu radu, chlapci. Dívajte sa ďalej od nosa. Zapamätajte si to, dobre? Tento tu by najradšej z celých Tatier postavil štadión. Vyrúbať lesy, čo? Natiahať lanovky a na každom kopci postaviť hotel. A ja ti dám jednu radu. No, čo? V stratenej doline dajte pokoj, aby si raz nedostal po tom nose. Chlapče. Dušan, poďme preč, s týmto tu je to zbytočné. Ale čo to robíte? Mňa ešte niekto takto neobsluhoval. Ešte do postele, prosím vás. A proč ne? Vždyť ste nemocný. No dobre, ale... Nejdřív tohle, to se bije na lačno. A čo je to? To je Artemisia dracunculus, neboli peliniek, neboli, jak jsem se dozvěděla tady, pálí na dračí. Dračí? A prečo dračia? Jen to vypijte. To je na každou nemoc. Ale to vám pomůže. Dračí pálina vylečí i koně. Bude možno vylečí, ale mě to může dorazit. Ale aj tak ďakujem. Ach, kde jste vy boli, keď jsem se ženil? Vy jste ženatý? Skoro, ale snúbenica mi utekla, keď sa dozvedela, že mám prezývku. Ja, prezúvku? Ale čo by, přezdívku? Jo, přezdívku. Gamboš, tak mi to prischlo. A ona sa zľakla, že sa bude volať pani Gamboška, alebo Gambata. No, odtedy mám svetý pokoj. Stará chata doslúžila. Zavadzia.
blokuje krásne miesto. Jedáleň a nocľaháren sú takmer v jednej miestnosti. Možno to bolo útulné, ale prepáčte, nehygienické. Výťah vyvezie hosti za 20 minút, taký je svetový trend. Komfort a rýchla doprava. Svetový parametr modernej turistiky. A my nemôžeme zaostávať. A čo naša dolina, veď nám ju načisto zničia. Dolina. Ja mám teraz iné problémy. Treba urobiť poriadok. No to je pravda, treba poriadok. Načisto nám ju zničia. Ide o oné. Lebo hory nám neničia hotely, vleky, lanovky. Hory sú pre všetkých. Ale čo bude so stratenou dolinou? Obávam se, že mi nebude stačit ingoust. A čo pekného píšete, jak sa smiem spýtať? Ole, píšu si recepty, které jsem si sama vymyslela. I jiné. Jednou to vyjde jako knížka Vaříme zdravě. A vtipně. Tak to ste potom spisovatelka. Tie sa nevydávajú, žijú na volnej nohe. Poznal som jednu, písala detektívky. Zločinu natoľko zaujal, že to skúsila na sebe. Dostala 3 roky nepodmienečne. Ale ja som byla vdaná, rozvedla som se. Ten mu je strojvúce. Každej večer byl nalitej jako dán. Když mě prvně uhodil, řekla jsem si, ještě budeš litovat. A taky jo, jezdí sám. Nikdo už mu nenosí proviant z jídelního vozu. Ať si trhne nohou hrubián jeden aj z Boňácka. Já už stejně žádnému mužskému nevěřím. Múdro. Veď je to čvárga. Fačmagy. Sami sviniar, kartár, sukničkár, ožralec, ale charakter. Charakter nikde. Ojojoj, dobre poznám tú mužskú bandu. Pravda, že sú aj isté výnimky. Veľmi vzácne, ale sú. Najdu sa aj taký, čo si ženu uctia. Čo by ju najradšej celú pozlátili, baj na rukách nosili. Čo som biela vrana medzi tou mužskou čvargou. Aby snad znáte takovou bílou vranu, pane. Já vlastně ani nevím, jak se jmenujete. Pan Sobek, ale vy ma volajte Matuš. A je vás Stella. Hvězdička. Dobré. Matouši. A tu to uhadnete? Jo, medvěda mezi lidma. Nebojte sa, to som len ja. Istý čas som behal medzi medvede kože ako reklama pre cílenský ruch. Bol som veľmi obľúbený a vyhľadávaný. Nemáte horečku, není vám hůř. Teraz mi je celkom dobré. No je mi zima, ako si zimnica, či čo? Keby ste si tak u mne z čeločka trošičku ľahli sem. Keby ste si ľahli z čeločka. Ale veď, ja to len tak, na moju dušu len tak. Aby som sa trochu ohrial, zohrial. Vyzdravel. Poslyšte, ste vy vôbec nemocný? Možná, že sa vám nechtelo jenom stávať. Mužský, který vábí ženskou do postele, je podle mýho zdravej chlap a zdravej chlap se nemá celý den povalovat.
Používate karí korenie? Ale ano, když dělám kuře, tedy karí kuře. Ale aj do guláše na špičku nožem. Ne, prosím vás, ne do guláše, ne co vás vede, to by zhořknul. Neříkám, v létě dávám karí do rýže. Do rýže? No to jsem ano. Ještě nepočul. Ale ano, kari rýže se podává studená, to je v létě velice osvěžující. To jsem se naučila od jednoho Araba, který studoval v Praze architekturu. To byl moc jemný člověk, on vám měl v Orient Expressu vlastní ubrousek. Vy jste byli v Orientě? No v Orientě přímo ne, ale Araby znám dobře, jsou gurmáni. To se musí nechat, jedna moje přítelkyně. Čtyři poháriky, prosím, a jedálny list. Objednáme si korytačkovú polievku. Pravda, najlepšie ju robia v korytnici. A majú totiž vyčerstvé korytnačky. Jedálny listok nie, ale môžete si vybrať. Guláš alebo halušky? Že guláš alebo halušky? Na povolenke. A v Tatra? Chceme originál tatranské jedla. Krajové špeciality, nejaký ten bôčik. Tatranské obstruha. Flambovaného kamzíka. Alebo tatranského svišťa. A jednu popapuli takto po tatransky by ste nechceli. To je tiež taká malá lokálna špecialita. Nechcete dať popapuli? A čo ste vy zač? Vedúci chaty a ja jeho zástupca. Tak šéfko, pohyb. Štyri poháriky a jedálny listok. Toto je chata a nie hotel. A jedálny lístok nemáme. Ani poháriky pre súkromnú konzumáciu. Tak moment. Cudru vedúci. Fľašu koňaku. Ale švihom. Do 10:00 sa alkohol nepodáva. Tak čo sa tu dá vlastne robiť? Poďme preč, ja nemám na nich nervy. Mm-hmm. Nech sa páči. Ďaká za návštevu, tešilo nás. Čo si to povedal? Koho to vyháňaš? Nás? Takých dobrých a slušných hostí? Roztrhnem ťa ako žabu a rozmlátim tvoju starú smradlavú búru! Čo si to povedal? Starú smradlavú búru! A chybavu, rozumiete? Hlavu! Dovolíte, slečná? Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sa zadá. Pěti, pátá řada. Ha. Tak, bez svíčkový bych se styděla vůbec pomyslet na Azu po tatarsku. Ha, já si myslím, že by stačilo hovec je zadne bez kosti. Ale ne. Priazu je najdůležitější rajčinový pretlak. Ale ne, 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 tohle mi nenamluvíte přeci. 37 200, 37 300. Pozri, či je v nádobke dosť vody. Ale dosť, vystačí. 37 800. Máš? Jo, jo. Takovej je život. Tu musím spraviť nový háčik. Tento už za nič nestojí. Čo vravíš? Že musím urobiť nový háčik. Vietor lomcuje dvierkami a v noci to rachotí. Idú sem nejakí ľudia. Ukáž. Ale čo by? Naši starí známi idú. Budeme mať návštevu! Návštevu! Kto vie, kam idú? A kam by šli? Sem. Tak tu sa ja radšej kde si uchýlim. Tak čo, chlapci? Dávno sme sa nevideli.
Ako si žijete? No, začiatok sezóny, už len tak. Ešte nie je to veľa roboty. Takže sa trochu nudia, hrajú šachy alebo bijú hostí. Už viete? Telefonovali, ale nechceli povedať mená. Len tak žalovali. Tak čo, ako to bolo? Nič. Otravovali. Keď budete mlátiť hostí, nikto sem nepríde. A prídete o prémie. Kašľať na prémie. Teraz nám ide o chatu, o celú dolinu. Už tu boli, už merali. Akože, vy ste o tom nevedeli? Veď sa už roky hovorí o tom výťahu a novom hoteli. Práve že toľké roky, preto sme neverili. A už je to tu. Fero, musíte to zakázať. Zakázať? A komu? Veď je to trestný čin. Zločin. Odpísať takú dolinu. Oni sa zbláznili. No, v tom ja vám nepomôžem. Na to nie sú paragrafy. Inak sú paragrafy na všetko. Napríklad aj na vytrhávanie kolíkov. Vy o tom pravda, že neviete nič? Pravda, že nič. Nič sme nevideli. Jo, ty kolíky dole v kuchyni. Ty asi rozfoukal vítr. Predvčerom bola tichá, jasná noc, nejaká búrka. Na celou strednou Európou leží tlaková výš. Čo to sem pletiete? Tlaková výš. Ako keby niekde nemohla byť nejaká lokálna búrka, nie? Bráňte si dolinu, chlapci. Ale dá sa to aj inak. Múdrejšie. Len to som vám chcel povedať. Bohom. A vy, lasík. Ak má niekto trápenie, máš potiaľ to, tak mu aspoň nepilte uši. Snažte sa to pochopiť, lebo inak budete rotným až do smrti. Hm? Bronzové. Taký bronz nachytáš iba v Tatrách. Mám hlad. Detkovia zmizli. Zbierajú akési mužské bylinky. To s pánom Bohom. Zviniari plesniví. Starý naftalíni. Každé auto, ktoré stopneš, ťa neodvezie rovno do Tatier. Keby nie oni, spíme v stanoch a šrotujeme konzervy. To si buď istá. Už to žerieš, čo? Horké ako blen. Ale tie účinky. To je tatranský ženšeň, kamarát. Aj ten starý Goral nám to potvrdil. A ten to musí vedieť. 80 na krku a ešte má frajerku. Ten bol napitý ako dúha, alebo táral. No a na Dragula? Omamný odvar z Litvoru. Ani tomu neveríš? Na Dragula vraj omámi každú ženu, kamarát. A dotyčná sa potom iba bláznivo smeje. Kličí, piští a môže si s ňou robiť, čo len chceš. Ťup, na to nepotrebujem na Dragulu. Stačí fľaša koňaku alebo tuzexové bony. Alebo to vyluhuješ špirituse a máš z toho špeciálnu pálenku. Asi takúto, kamarát. A ty tu len sedíš a nezbieraš. Nedbám. A teraz tento. Aha. Tak čo, pasieme. Jaj, to bude drahá paša. Zasavi, čo tu chcete? Dajte nám pokoj. Trháte chránenú rastlinu. A my vám za to vytrháme uši. Je to vraj zdravé na priedušky, však. My to máme predpísané zo zdravotných dôvodov. Ej, a kto vám to predpísal? Tie vaše slečny? Aj my vám čosi predpíšeme. Sem položiť. Všetko! A zmiznúť! Ale i hneď! Nemáte právo vyháňať ľudí z doliny. To nie je vaša dolina. My sme tu na dovolenke, viete? A hory patria nám, pracujúcim. Súdruhovia. Počítam do troch. Ak nezmiznete, letíte do vody. Priemerná teplota plesa také 4 stupne. Nuž, chlapci, nie boh vie, čo na priedušky. Jeden. Nemôžeme. Nie sme tu sami. O slečny sa postaráme. Ale vy musíte zmiznúť. Lebo zničíte celú dolinu. A nejdem ani bohovi! Dva. Čo čakáš? Poď!
Tí blázni ťa naozaj hodia do vody. 4 stupne. Chceš dostať reumu? Poď. A jeden sú... Zožerte si to! Poď! Počkaj, ty zbabelec! Tri! Utekaj, utekaj! Čakaj! Ja máš manciáša, ja vám dám litru. Čo sa to tam robí, počuješ? Treba im pomôcť. Si normálny? Videl si ich. Tí dvaja sú schopní všetkého. Poď sem. Prečo sa tak bláznivo smejú? Už pojedli tvoje korienky, tatranský ženšeň. No, to sa ti podarilo, ty na dragula. Pre vás, telôčka. Neviem, proč? Ja neviem, tady, no, proč? Za vašu opateru v mojej chorobe. Ale mne ešte nikto, nikdy nedal květiny. Tak Matúš Sobek vám dáva prvý. Štelvočka. Pozri. Našej kuchárke sa už zapáčilo v horách. Poď, nepatrí sa zízať, keď kamarát toká. Milovaná moja, poď, Seluško, poď, poď, poď sa neondej, poď. A kúpiť ju šatku, kúpiť ju šatku. Ale pozor, pred nimi nemuk, pred nimi si vykame, jasné? Nie sú to zlí chlapci, ale majú rentgenové oči. Ale my závideli. Pluhy. A ráno bol chorý. Jeho zdravotný stav sa podstatne zlepšil. Pre takých smradov tu postoje lanovku. Vyvezú sa hore a povytrhajú všetko, čo uvidia. Však ani nevedia, na čo to je. Vedia oni veľmi dobre, že sa to dáva do pálenky. Litvor má zázračnú silu. Stačí cmúľať, a vojde do teba taká sila. Prosím ťa, nevymýšľaj si. Idú nám zničiť dolinu a ty len chceš, aby sme tu pokojne sedeli a smúľali, nie? Ja by som pred každú dolinu postavil vráta. Nech si klopu. Kto je tam? Spýtali by sme sa. Nie sme doma. A o tom. Nefantazíruj. Tu ide o to, ako im tie nápady s lanovkami a hotelmi vyhovoriť, aby v Tatrách... Chlapci. Už to mám. Vidíš, nehovoril som sa ti cmúľať a vojde do teba taká sila. Tu ide o ľudí. Horí nám neničia len lanovky, vleky, moderné hotely. Horí nám a vlastne sebe. Sebe ničia ľudia. Chlapi. Poďme. Čo to robíš ty, chronto šupinatý? Nevieš čítať? Baran sprostý? Analfabet? Zákaz stanovania v celé doline? Máš 3 minúty, potom pustím psa.
Dobrý človeče, když mě pustíš, splním ti tři přání. Ladies and gentlemen, pane dámy a dámy a páni, rád je vstoupit na výstavu. Vítajte na naši výstavu, dámy a páni, areál Špiny odpadková zvolá. Rád ste sa pozrieť, aký ste, rád ste sa pozrieť na seba, dámy a páni, prosím, nech sa páči, dať ďal to. Majú na to povolenie? Celkom vtipné. Možno, že sa niektorí ľudia dovtípia. Vtipné? Navláčili na lúku celé smetisko. Za to ich musíme predvolať, aby nám to... Počujte, Lasík. A ako predvoláte tie 100 000, čo robia smetisko po celých Tatrách? Ha? Detičky, len jedzte, jedzte. Dojedzte všetko. Ale nesmie tu ostať ani smietky. Milujme prírodu. A naše Tatry si chráňme ako oko v hlave. Vidím vás. Vidím všetko. Žeriete, pijete a potom zas vidíte všetko. Svistu oci robte doma. Na svojej záhrade. Nie v Tatrách. Lebo pustím sa. Ale veď ja nerobím svinstvo a nemám záhradu. Ocinko je veľký dobrák, ale neoplatí sa ho nahnevať. Ten loto rušiel, ale máme toto, magnetofón, corpus delictis. Corpus delictis! Ocinka, nepoučuj. Hurá, hurá, hurá! Svinstvo si robte doma, na svojej záhrade, nie v Tatrách, lebo pustím psa. Bú. Je to tvoj hlas? To bol Dušan, ja nebrešem. Ale dúfam, neotají, že... Nič netajím, hlasy sú naše, je magnetofón, tak čo ešte chceš? Ale pozorovali sme, ja som to vysielal. Ja vám držím palce a vy mi robíte toto. Tak čo mám s vami robiť? To čerta. Šupni nás do basy a máš pokoj. Môže sa stať, vážený, môže sa stať. No, to by sa im hodilo. Nechápete, trpia pre stratenú dolinu. Mučeníci. Bijú sa o dobrú vec, ale nedobrým spôsobom. A keď to bude ďalej takto pokračovať, tak sa to môže aj zle skončiť. Ale toto na basu nestačí. Čo? Toto, že nestačí? Pravda, že stačí. No, moment, hej.
Vyhrážali sa ľuďom, že im dolámu ruky, huckali psa, aby ich roztrhala, priznali sa. Zastrašovanie. Vlastne pokus o ublíženie na tele. A... na duši. No tak... A toto je čo? Však ten chlapa skoro zahlušil. A taký starší turista. Môže aj zinfarktovať, keď mu to zrevalo za chrbtom. Alebo taká žena, dajme tomu, v pokročilom stave. Ale čo to sem pletiete, v pokročilom stave? Taká predsa nechodí po horách. No, skončíme to. Fajn. No. Napíšte na ten magnetofón potvrdenku. Čo, ty nám ho chceš vziať? A to už prečo? Magnetofón ostane v skrini až do konca sezóny. Potom ho vrátim. No. Strašiť sa nebude. Jasné. No, chvála Bohu. Náhodou to bolo výchovné strašidlo. A malo celkom pekné výsledky. A mimochodom, kto rozprával ako ryba? Ja prosím, vím, že ryby nemluvějí, ale když... No, zkrátka, to jsem byla já. Tak viete čo, robte si, čo chcete. Malujte, fotografujte, zbierajte, robte si smetiskové výstavy, pre mňa aj smetiskové koncerty. Iba jedno sa neopovážte. Prestúpiť zákon. To nestrpím, lebo potom zabudnem, že vám držím palce a budeme sa rozprávať ináč. Ty si to všetko vymyslel. Pozri, ako to skončilo. Aj o magnetofón sme prišli. Á, magnetofón, magnetofón. To teda bola pekná kravina. Teda všetko, čo vymyslím, ja je kravina. Tak si to vymýšľajte sami. Netreba vôbec nič vymýšľať. Stačí sa zamerať len na stratenú dolinu. No. Musíme dokázať, že aj v našej doline sa vyskytuje nejaká vzácna rastlina. Alebo nejaké vzácne zviera. No, nejaký výťah, nejaké hotely. Zase zviera, no. Alebo vzácna rastlina. Ale ako to dokážeš? Nejako, na to treba odborné vedomosti. O čo, kúpia sa knižka, začne sa študovať, no. Hey, len také knižky sú latinské názvy. Čo sa máme učiť, latinsky či čo? Epenikolózo z Borgersi! Santa Maria del Fiore! Tam sme mieli špajzevády! Ja sa nič učiť nemusím, ja po latinsky viem. Patril som medzi najlepších ministrantov. O, Beate Maria, sem pervirgin, mea culpa. A tuším, sa volá najkrajší. Ale počúvaj, nemusíte náhodou aj kráľovnou krásy? Arrivederci, Roma! Mám mestečku súrnu robotu. Arrivederci, arrivederci! Počkaj! To tak má to uši, ale... Tu máš kolásku, kde máš tajnou skrýž! A kúp tú knižku. Dobre. A neprepiť. Dobre. Neprepiť. To bude nejaká ženská. Nech sa páči francúzsky vzor, francúzsky vzor, nech sa páči francúzsky vzor. Podvábnu šatku, nemáte? Šatku? Nech sa páči. O toto má nosiť na hlave? Je to veľmi moderné a len 40 korún. Na jednom uchu Amerika, na druhom Austrália. A keď sa poškrabe, tak na sebe do pôlne. Čo ja viem? Som myslel, že na jarmoku to bude lacnejšie. A podprsenky nekúpite? Vidíš, že nepoznám? Toto mieru. No tak si kúpte všetky veľkosti. Čo myslíte, že mám hárem? Hárem, hárem. Nech sa páči, francúzsky vzor. Poézia, beletria, cestovný poriadok, kuchárske knihy, rastliny. Niečo o prírode nemáte? Veľmi vzácne zvieratá alebo rastlinky. Nech sa páči. Nech sa páči, všetky zvieratá, i tie najvzácnejšie, prosím. A čo koštuje? 60 korún, len 60 korún. Ej, 60 korún za jednu knihu? Áno. Je tam 200 ilustrácií, prosím. A všetko na kriedovom papieri. Čo má toto? Však za tie peniaze dostajem 3 litre vína. Tak choďte do krčmy a nekupujte knihy, prichmulo! Matúš Sobek, vidím ťa. Á, pán Ferto. Čo tu robíš v tejto diere? Poď na moju hruď. Ty, čo si tak zrichtoval? A dostal som šústefek. Ako sa máte, pán Ferdo? Mal by som ťa nakopať a nie vyobímať. Nebol som ti dobrým šéfom?
Čo? Tak prečo si zdrhol? Ty píši švor. Ťahalo ma domov a potom nezaplatili ste mi posledný mesiac, pán Ferdo. Á, to je v poriadku. Za to ťa teraz odvezím. Poď, poď. Ferdo nedostane nechce. Nikomu nič dlžný. Ale... Sadaj, Matúš, sadaj, tak. Ideme! Dodeď ešte jedno. Také časy už minuli, keď som vám behal po pivo, pán Ferdo. Čo? Viete, čo teraz robím? To by ste sa divili. Už sa divím, hovor. Viete, čo je to horský hotel? Hej. Ja som tam vedúcim. Teda nie! 30 zamestnancov. Dvaja z nich sú úplne neschopní, ale sú to kamaráti, tak si ich držím. A šéf kuchárku mám. Akej páru nie je to? To je ten horský hotel. Plno hostí. A mi už svitli ničie časy, pán Ferdo. Už keď si už taký pán, možno sa ani nepriznáš svojim starým známym. A vieš, že by sa ti potešili? A prečo nie? Sme na tom zle, kamarát. Väčšina zvierat hladuje. O mne ani nehovorí. Taký správny rezeň. A pivo? Á, Matúš. Založ ma, kamarát. Požičaj stovku, poctivo vráť. Nemám pri sebe peňaženku. Som len tak naľahko. Všetko som nechal v aute. Čo? Ty máš auto? Kabriolet Superstar. A už teda hej, to... Aha, stovka. Neblázni, daj už sem, to je moja stovka. Ďakujte, kamarád, tam mi vydrží do pozajtra. Veď vieš, že som býval jasnovidec, viem, čo máš vo vrecka. Aha, vreckovka. Vieš čo, Ferdo Mravenec, nechaj si tú stovku, ale niečo za niečo. Ja by som chcel. To nemôže byť pravda. Kde ste ho vzal toho Belblouda, Matouši, kde? Posledná tatranská ťava. Potrebuje pokoj a ticho v prírode. Ináč by zahynula. Volá sa Kleopatra. Žiadne lanovky, vleky, hotely, nič. Ty si sa zbláznil. Odkedy žijú ťavy v Tatrách? Kto ti na toto naletí? Tak vidíš, že žijú. Odjak živa. Ťavy sú sprosté. Ona si myslí, že toto sú pyramídy. Oni sa naslopem v doline na celý týždeň a potom sa pokojne pasie v hore. Odjak živa. Nemám pravdu, Kleopatra. Netlačte se, tak popoč, ano, Blahovcova 14, tak první, druhý, třetí, čtvrtý. Prosím vás, a kde je to kukátko? Ktorý smero sa mám usmievať? A hneď vysvetlím. Usmievajte sa, kde chcete. To je samospúš, japonský miniaparát, Toshiro Muki, dvojvalcový. Pozor! Tak tomu hovorím nápad. A kde sú tí dvaja? Mišo, tu sa, poďte sem! Sám súdruh, riaditeľ k nám prišli! Je to skvelé. Skvelé.
Rapidne ste oživili cestovný ruch v Tatrách. Ale Čava potrebuje ticho, pokoj, voľný pohyb v prírode. Súdruh riaditeľ. Čava je takto exotické zviera. To všetko viem. Stratená dolina je ideálne miesto pre chov ťav. Takéto dačo. Objednal som reportérov z časopisu Krásy Slovenska a National Geographical Corporation. Zoológovia budú prekvapení. Ťava vo Vysokých Tatrách, no famózne, famózne! Dovolíte, súdruh, aby som si urobil momentku. Dušinka? Dušinka, počkaj. No. Počkaj, Dušinka! Vaši nynější adresu, prosím. Vaši nynější adresu, prosím, soudruhu direktore. Gamboš. Čo je? Vidíš? Vidíš, čo si narobil? Zahnusil si nám celú dolinu. A kde je to v stratenej doline? Toto je ticho? A ja to môžem? Práca aj s tou tvojou ťavou. Okamžite! Práca, okamžite! Gamboš! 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 Gamboš jeden! Gamboš! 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 Tvoj antikristo! Gamboš! Ja sa na tvoju dolinu vykašlem, vieš? Čala špinava. Však nám to ani tá Čava nebude piť. Ne. Aha, staná pena. Aha, toto je ale svinstvo. No pozri, aha. Znamenitá pochúťka. Zjedol by som aj celý vagón. Za to, Blanke, jedno foto. Poď. Pekný úsmev. Pozor. Šup. Čo tu chcete? Čo to robíte? To ti dovolím fotiť moje auto. Budete sa hlásiť na správe Národného parku. Zmizni, lebo neručím za seba! Znečistenie Bystriny, to bude najdrahšie. Parkovanie na zakázanom mieste, oheň na zakázanom mieste a... Dýchať by si nám nechcel zakázať. Nič sa fotiť nebude. Nijaké pokuty. Tak potom trestné oznámenie. To bude ešte drahšie. Môžete si vybrať. Už sme si vybrali. Toto! Tak vidíš. Vedel som, že sa dohodneme. Nebol nejaký oheň? A ty si vôbec nič nevidel. Vidím vaše špinavé auto v čistom potoku. Nemáš svedka. Ako dokážeš? Takto. Aj číslo auta je tam. Bolo. Lebo ten tvoj film pekne vyberieš a hodíš do potoka. A keď nie? Tak ti roztrieskam ten tvoj stroj, alebo tvoju šišatú hlavu. Môžeš si vybrať. No a ja to budem, ak dovolíte, počítať. Áno, tak ako vy, minule. Začni. Tak teda... Jeden, dva. Čo? Jedna. Jeden. Vyber ten film. Dva. Opanuješ? A jedna sú... Tri! Odlož tú pumpu, lebo sa trafím. No. Chcete mi sa byť kamaráta, alebo čo? Nestačí vám, že ste urobili toto? Aha. Bol to krásny duhový pstruh. Všetko už pláva hore bruchom. Otrávili ste celý potok. Čo to tárate? Nerobte z nás hlupákov. Trochu šampónu neotrávi potok. Za pár minút. Tebe vyteká aj olej z motora, ty lotor. Jeden liter oleja znehodnotí 10 miliónov litrov čistej vody. To je vedecky dokázané. Hovedá. Čože? 10 miliónov? Vyhľadajte obvodnú lekárku. Vy nie ste, konkrétne vy, normálny človeče. Pytľačil, to je to. Áno, a teraz to chce zvaliť na nás. Tá ryba je úplne čerstvá. Vôbec že nie je. V poriadku, tak bude skúška. Aká skúška? Ak sa neotrávite, pravda je na vašej strane. Ale ak sa otrávite, tak sme mali pravdu my. Čo? Hádam si, nemyslíte, že zjeme tú rybu?
Som zvedavý, ako nás tomu prinútite. Jednoducho, viete, čo stojí taký otrávený potok? Najmenej 2 roky nepodmienečne. Ani ten nie je celkom normálny. Čo? 2 roky za umytie auta? Nedaj sa strašiť. Čo si, decko? Aké 2 roky? Dva. Za čo? My sme nič neotrávili, súdrovia. Tá ryba je v úplnom poriadku, už sa mi na ňu slinky zbiehajú. Blanka, rozlož oheň. Oheň nebude. Neviete čítať? Ne? Mám to žrať surové? Ako pračlovek? Pravdaže, a čo si si myslel, ha? Pečením by sa možno odstránili, jedy a skúška by bola... Môžete si k tomu aj sám. Musíte mať, okamžite ma pustite, idem sa sehnúť. Surové rybičky sú veľmi zdravé, obsahujú vitamín D v čistej podobe. Eskimáci ich jedia denne. Pravda, neotrávené. Ale ja nie som eskimák. Tak začni, ty si umýval. No dovol, ty si vravel, že ti nám tečú slinky, tak si ju zožerná. A to aj s vnútornosťami? Vnútornosti možno vyplúť. Je to otrava, poriadne. Vy ste manželka? Nie. Nemáme ju povedomiť príbuzných, prípadne aj bezpečnosť. A vy ste tú rybu nejedli, slečna? Nie. Nejedla som vôbec nič. Včera som mala redukčný deň kvôli línii, pán doktor. Pustite ma k ním. Iba na chvíľočku, ale len k pánom. Slečna je ešte v bezvedomí. Ženička moja, ženička moja. Ja som Marcela. Marcela, ja som Marcela. Tak už si po mňa ideš, matička. Čo sa dá robiť? Vítaj! Chudáčik. Každého posielal k lekárke. A teraz? Aj morskú pannu ste nám otrávili! Teraz ju zožer, ty, lotor! A zase na surovu, ani trošku posoli. Ja som vás varoval, a už ste v tom. Traja ľudia sú v nemocnici, a to je vaša vina. Dievča je ešte v bezvedomí. Je čudné. Veď boli štyria. Tu čo si neštimuje. Jedna slečna nejedla. Dámy sme, prosím, nenútili. Ale mužov ste znásilnili. Obmedzenie osobnej slobody spojené s ťažkým ublížením na tele. Za každú zábavku sa platí. A ryba bola celkom čerstvá, chytil som ju tesne predtým. Tu je výpoveď tej, čo nejedla. Ryba odporne páchla a na bruchu už bola čierna. Som zvedavý, ako to vysvetlíte. No takto. Počmaral som jej trochu brucho, aby vyzerala podivne. Od atramentovej tušky ešte nikdy nikto neumrel. Čo by nie? Sú známe aj prípady samovrahov, čo sa otrávili. Počkajte. Kým nie sú jasné dôkazy, tak... Radšej zavolajte nemocnicu. A ty odkedy chytáš pstruhy? Ha? Kto ti dal povolenie na ten potok? Čo?
A to ťa už nezaujíma, že v tom potoku umývajú autá? Aha. Hm? Šampón, olej. Mogu. Videl som. Náhodou. Pozri. No, vidíš, a tam ma škrtili. To je to, že vy sa vždy volia ako vyšmiknete. Ďakujem. No, ale ani tí dvaja nezabudnú, kedy si naposledy umývali auto v Národnom parku. Áno. Pravda, že počúvam. Čože? Čo to tvrdíte? Ale aká otrava hrybami, čo to sem pletiete? Nezmysel. To je predsa otrava rybami, jasný prípad. Čože? Že vy to viete lepšie? Prosím, prosím. Ale pravda, že viem, že sú to toxíny, prečo by som to nevedel? Ale hovorím toxíny! Pojedli bláznivé huby. Máte vy ale šťastie do frasa. Vy ste tá slečna, čo nejedla? A čo zavolala sanitku? Ďakujeme, že ste ich zachránili. A že ste sa im venovali. Po každej stránke. Mm-hmm. Tak vy ste... Nech sa páči, tá ďalko. Prosím. Ďakujem. Dovidenia. Skála. Stará. Ty si tu, mamička. A ty si tu? Nie na služobnej ceste? Nie na meliorácii? Tu melioruješ. Mamička. Tatrách. Dušička. Pipinka, ja ti to všetko vysvetlím. Áno, stalo sa to... To stačí. Ešte sú zraní. Počula si, mamička, že stačí. Všade dobre. Doma najlepšie. Tak domov! S koňakom? Alebo s rumom? A? S vajrovkou. Sme v službe. V službe? Hm? Ďakujem. Máme niečo na svedomí, šuhajci? No, momentálne nič. Kolíky už netrháme, ani hosti už nebijeme. Ani už nestrašíme. No, aj s ťavami sme už skončili. Ľudí už tiež nekrmíme rybičkami, takže naozaj nevieme, čemu vďačíme za vašu návštevu. Neprišli sme za vami, ideme na hraničný hrebeň. No, o rok o dva sa sem vyveziete na novej sedačke. No, posedíte si pekne v novom hoteli. Možno na tomto mieste bude barový pult a nie tento stôl. A za pultom pekná barmánka. A v každej izbe rádio. A WC s bidetem, že? No veru, jedným slovom, paráda. A my sa môžeme už len spláchnuť. No, už sa prestaňte ľutovať. Radšej si prečítajte dnešné noviny. Noviny nečítam už asi mesiac. No vidíš, to je chyba. Inak by si vedel, že tento starý dubový stôl zostane na svojom mieste. Čo to hovoríš? Nerob si z nás bláznov. Stavať sa nebude. Ani hotel, ani výťah. Robí si z nás bláznov. Ja to nemám vo zvyku. Ja nie. A v rámci zvýšenej starostlivosti o ochranu prírody a životného prostredia, ako aj v súlade s úsilím koordinovať rastúce požiadavky turistického ruchu, rozhodol sa vládny výbor pre... Nie všetko, to hlavné. Počkaj, no. Tu je to čierne na bielo. Zriadia sa ďalšie národné parky a prírodné rezervácie a tu sú vymenované všetky doliny, ktoré musia ostať v pôvodnom stave. Je tam aj naša? Počkaj, dolina piatich prameňov na prvom mieste, stratená dolina na druhom. Co je? No co? Proč to dělá? Dušan, to už nám stačí, ne? Nestačí. Neotravuj. Prisahal, že ak sa dolina zachráni, že sa postaví na hlavu. Na celý deň. A teraz to chce odflákať za pár minút. Hlave mi húči.
Ty šlak ma trafi. Nevydržím, uvidíš. Čeri deň nevydrží. Však má oči vypulené ako ropucha. Aha, vydrží. Ja som raz hodinu. Áno, skús ty, chvásun. Nevydržíš ani minútu. Čo? A? Ha! No skús, no. Aha. Zbláznil si se, Matouši. Pro boha, přestaň. Fuj, to jsem se teda lekla. Zbláznil si se. Ale čo vy si týkáte, odkedy? Čo ťa do toho? Naša vec. My vieme všetko. My máme rentgenové oči. Nech žijú naši tajní milenci. Nech žijú! Nech žije naša dolina! Hurá! A ty vstávaj! Neulievaj sa, ideme ich ženiť. Dolina! Dolina, dolina, po nej sa prechodí má milá. Hore doline, koštuje. Ani krpec, ani látka, kúpi otec, kúpi matka. Ani krpec, ani látka, je krásne, krásne, krásne na tejto zemi žiť. Vidím, vidím jednu nádheru na spláznenie.